přeju ti šťastnou cestu a měj se fajn a přeju ti hodně úspěchů v životě. Děkuji. Moc. Môžeme. Vlastne to mrzí. Vůbec nic se neděje, ale jsem opravdu v pořádku. Jo, napíšem si. Ne. No. Tak jo. Mějte se hezky. Nebola to podľa mňa adekvátna reakcia. Mohla to zobrať športovo. Bola pičovina toto. Bude to zrejme umiestnenie a viditeľnosť ľudských piercingov, čo značne obmedzuje vyjadrovacie schopnosti mladého novozámčana Taký zoom. aj v Mohli tam najmať taký zoom. odpovediach na pomerne Čo bolo? jednoduché otázky. A ja som bol z toho taký, že proste... Že Čo robí ten kameraman? Čo robí ten kameraman? Čo tam, kam zmierí tú kameru? Je mu jebe. že To je isto ten z Public Agent. Však ale kam to zoomuje stále. Už to bolo na strede kamery asi 10. krát, ty kokos. Že dement? Sa najlepšie zabúda v pohybe. Na rozdiel Čo od ti jebe? spokojného To pardubického jak sa nahodil, jak Blade. Pozri sa, to nie Blade. To je sick. Ale 100% mu opičuje to grillované mäso. To grilluješ. No, už kuráce krídelka, dúfam, že máte radi. Ale mám aj niečo iné na výber. Tak ja si dám asi niečo iné, ďakujem.